A máme tu pre vás ďalšiu pozitívnu správu. Slovensko ako jediná krajina zo štátov Únie dostalo pre tento rok dotáciu 100 miliónov eur, aby si ľudia mohli postaviť svoj vlastný zdroj na výrobu elektrickej energie. V tomto roku tak podľa všetkého pribudne u nás veľké množstvo slnečných kolektorov. A to nie len na rodinných domoch, ale pokojne aj na sídliskových panelákoch. Slovenská republika novelizovala zákon o obnoviteľných zdrojoch. Prospech z toho budú mať obyčajní ľudia. Doteraz sa štrukturálne fondy využívali pre veľké investície, pre právnické osoby a teraz prvýkrát budú dostávať cez malé granty priamo jednotlivé domácnosti svoj príspevok. Štát prispieje prostredníctvom európskych peňazí na montáž. Teraz domácnosti, ktoré si postavia zdroj povedzme 2 kW, môžu dostať príspevok okolo 1500 eur. Ide teda o veľmi jednoduché pripojenie malej elektrárne do verejnej siete. Elektromer, ktorý namontuje distribučná sústava, započítava vyrobenú elektrinu so spotrebovanou, ale len v reálnom čase výroby elektriny vo vašom dome. Znamená to, že ak vyrobíte viac energie, než spotrebujete, tá sa dostane do verejnej siete a potom vám ju odrátajú od spotreby. Na zapojenie nepotrebujete vybavovať žiadne papiere. Nič viac, len ohlásiť svoj zámer, čo je zároveň žiadosť na distribučnú spoločnosť. Maximálny zdroj pre výrobu vlastnej elektriny je 10 kW, no a žiadať o príspevok môžu aj bytovky, nielen majitelia rodinných domov. Michal Bujna, televízia Markíza.